Viktória alebo Viki je fenka, pri ktorej si človek obzvlášť kladie otázky, ako môže byť niekto taký krutý. Nájdená bola vo vlaku, sama sa ale do vlaku nedostala, musel ju tam niekto odniesť. Niekde musela žiť a čo na to susedia, to nikto nezareagoval. V útulku riešia teraz kamerové záznamy a hlavne prosia verejnosť o svedkov. Viki má genetickú poruchu, trpí ataxiou. Absolvovala magnetickú rezonanciu, ale nenašiel sa žiadny dôvod, ktorý by ukazoval príčinu jej stavu. V strese sa nemôže nadýchnuť. V útulku ešte čakajú na ďalšie výsledky a spravia pre ňu všetko, aby sa jej uľavilo. Zároveň prosia o finančnú pomoc na vyšetrenia pre Viki. Je dôležité, aby sa zistilo, čo spôsobuje ten stav a hlavne, či je to liečiteľné. A samozrejme, čakajú na zázrak, či sa nájde aj pre Viki rodina alebo aspoň azyl, pretože v útulku dlhodobo zostať nemôže. Viki má asi 2 roky a hneď sa naviaže na človeka, dokonca si ho aj chráni.